Je tu jar a spolu s prírodou kvitne aj filmové umenie. Ale film rozkvitá vďaka technickému zariadeniu v kamere a na strihacom pulte. Až potom, ako hotový produkt sa dostáva do kín a na filmové festivaly, kde môže získať ceny. V dnešnej Kinorame budeme hovoriť o tom, ako sa námet premení na scenár, na ktorý treba zohnať veľa peňazí, ale aj o tom, ako sa film dostane na festival, kde v konečnej fáze môže priniesť vytúžené ovocie. Pozveme vás do Plzne, kde sa konal už 23. ročník festivalu českého filmu Finále. Povieme vám, ako vznikla komédia a kto patrí medzi jej najslávnejších predstaviteľov a tiež, ktoré filmy sa stali úspešnými na cenách slovenskej filmovej kritiky 2010. Všetko, čo chcete vedieť o českom filme, sa dozviete v Plzni. Tak znie slogán filmového festivalu Finále Plzeň, čo je každoročná súťaž a prehliadka českých dlhometrážnych filmov, u ktorým pribudla aj súťaž dokumentárnych filmov. Filmový týždeň je doplnený o rôzne sekcie a retrospektívy, ktoré sú sprevádzané besedami so zaujímavými hostiami. Filmový festival Finále sa spustil v roku 1968. Po 3 rokoch sa jeho existencia prerušila a od roku 1990 pokračuje bez prestávky až do dnes. Máte chuť zasmiať sa, byť hodinu v napätí či odísť dokonca z kina vystrašený? Filmové menu pozostáva z dobrodružného žánru, z komédie, z muzikálu, hororu, drámy. No a my vám tieto jednotlivé žánre pekne jeden po druhom naservirujeme v novej rubrike s Martinom Cieľom. Fero mi nízko prihral, ja som bezchybne štopol. Byčan vyletel na mňa, ja som ho opil ako nič, beci ma chceli dostať do offsideu, Rajman zbledol ako stena, ale už som aj strieľal. V dnešnej Kinoráme máme pre vás pripravenú skutočnú lahôdku v podobe francúzskeho filmu Prorok. Okrem nominácie na Oscara získal 9 Césarov, vrátane tých najdôležitejších za najlepší film a najlepšiu réžiu. Je to akčný príbeh s kriminálnou zápletkou a okrem toho, že vám tento film predstavíme, vyspovedali sme aj jedného z hercov tejto pôsobivej a pozoruhodnej snímky. Piatý film Jacquesa Audiarda sa odohráva vo väznici. Na minuloročnom festivale v Cannes získal Audiard veľkú cenu poroty a dokázal, že je v scenaristickej spolupráci s Thomasom Bidegainom dvojicou na pohľadanie. Mladého, 19-ročného Araba Malika odsúdili na 6 rokov väzenia, kde sa ocitá medzi nebezpečnými skupinami vrahov rozličných národností a vierovyznania, uznávajúcich svojské praktiky na prežitie. Ceny, ktoré v každej krajine udeľuje odborná kritika, majú u režisérov patričnú váhu. Na Slovensku kritika oceňuje domáce aj zahraničné projekty už po 18. raz. Do kategórie dlhometrážny hraný film, premiérovaný v roku 2009, sa dostalo 9 filmov. Z nich až 5 boli režisérske debuty, v ktorých dominovali autorské témy. Najmladší Jakub Kroner s debutom Bratislava film a najstaršia Agnieszka Holland s dlho očakávaným Jánošikom vytvorili široký žánrový rozptyl. A teraz niečo pre tých, ktorí radi súťažia. Cenou pre výhercu je kompaktný fotoaparát, ktorý do súťaže venovala spoločnosť Technomarket. Šancu získať má každý, kto správne odpovie na našu súťažnú otázku. Filmový festival Finále Plzeň má za sebou po A 21., po B 23., po C 25. ročník. Vaše odpovede posielajte formou SMS správy na audiotextové číslo 6663 do 5. mája. A pozor, pred svoju odpoveď nezabudnite pripísať heslo Film. Meno výhercu sa dozviete v Kinorame o 2 týždne, alebo ho nájdete na našej stránke www.kinorama.sk. Držíme palce. Dnešná Kinorama je síce na konci, ale o týždeň sme tu opäť. V tom nasledujúcom vydaní vám predstavíme víťazov z odovzdávania slovenských filmových cien Slnko v sieti, priblížime vám atmosféru festivalu Hory a mesto a pozveme vás na premiéru celovečerného dokumentu Strážca divočiny. Takže o týždeň pri ďalšej Kinorame opäť. Dovidenia.